Už tretí diel sledujeme prípravu aj súkromie oboch borcov v zápase o titul šampióna. Poďme si ich bližšie porovnať. Na základe internetového diváckeho hlasovania vedie so 77% Robo Pukač z Bratislavy. Môžeme teda povedať, že je favoritom? No na prvý pohľad by sa to tak mohlo zdať, no nesmieme zabúdať na to, že sú tu aj iné aspekty, ktoré na to budú pôsobiť. Na strane Roba Pukača je tu možno väčšia skúsenosť, väčší počet zápasov, väčší počet tvrdších zápasov, takže by mohol byť odolnejší. Na druhej strane je tu Marian Jakubík. Ten zápas si ukončuje v prvom kole na submission väčšinou, takže podľa mňa je prískoro favorizovať jedného alebo druhého borca. Že zápas už je blízko, za niečo málo cez týždeň, idem teraz akurát na tréning boxu. Budeme mať sparingy s profi borcami, takže dojde určite aj Rasťo Hanulaj. Robo Pukač je veľmi bezprostredný chalan, veselý a priateľský. Veľmi precízne sa pripravuje na všetko koľvek. Ak či ho dáte počítať matematiku, či ho dáte behať šprinty, či ho dáte vytrvalostne trénovať, vie si nájsť tú metodiku a vydriluje to úplne do diamantu. Roba je základ ten, že je to drič, hej? Že má vlastne chuť do tréningu a vlastne robí, čo sa mu povie. Áno, má úctu k trénerovi, čo je veľmi dôležité a presne vie v hlave, čo chce. Chce ísť do UFC, chce ísť do Ameriky, chce byť najlepší, hej? Čiže on urobí preto všetko a v podstate ja si myslím, že zmetie z cesty všetko, čo mu v tom stojí. Robo je asi najväčší miláčik dievča, vždy keď je nejaké nové dievča, tak sa na neho pýta, že kto je ten Pukač, on je taký náš taký dvorný šašo, ale ako v tom dobrom slova zmysle. Robo sa mi zdá byť, neviem, taký dosť pohodový chalán, uvoľnený a zdá sa mi, že berie to, ale teda dosť to vníma tak aj akože zábavu. Robo je človek, na ktorého sa dá vždy spoláhnuť, vždy ochotne mi pomôže s tréningami, keď ja nemôžem, tak vždy ochotne ma zastúpi a dá tréningy dievčatám. On sa z toho samozrejme tešia. Robo mal vlastne prezývku Brumík, lebo bol taký malý tučnučký chlapček. Bolo vidno, že chce, hej, že ľudia ho tam váľali po zemi a tak ďalej. A on sa v podstate snažil, hej. Behával a tak ďalej, dostával aj krče do tých veľkých lítok a tak ďalej. Ale v podstate drel, až sa vybudoval vlastne na fešného borca. Dneska mám narodeniny, ale není čas na oslavy, na to by až po zápase, to spojím, čiže víťazstvo a moje narodeniny. Ale neopijem sa, lebo som športovec, ale tak sa nažerím, že normálne sa zblázni z toho celú marlenku, si tam to sa opäť teším. Robo je veľmi dobre psychicky akože na tom, aj do tých zápasov ide veľmi dobre, som s ním spokojný, ale myslím si, že aj Marian Jakubík je takisto do zápasu vyrovnaný, bez nejakých stresov, emócií a tak ďalej, takže oni sú niekde tak narovnako, čo sa týka psychiky. Puk je pripravený na to fyzicky veľmi dobre a hlavne mentálne uvoľnený. Zbytočne nezahlcuje sa vonkajšími vplyvmi, že on. Ten je taký. On si vždycky ide za svojím, nepotrebuje mať nejaké veci vydláždené, si to všetko urobí podľa seba. Ja si myslím, že Jakubík bude chcieť ho uťahať tou svojou váhou, v tom postoji, v tom, že si ho chytí, bude si ho tlačiť, ale Puky vie pekne ujsť z týchto vecí. Robo trénuje dennodenne, je tu vlastne každý deň, v gyme je ako doma. Je pripravený určite na všetko, ale samozrejme je to šport, je to MMA, môže sa podariť hocičo, ale tak určite veríme v jeho víťazstvo. Čo sa týka boxu, tak môžem povedať len Robovi to, že myslím si, že v MMA zápasení nebude mať konkurenciu v tom a
budem len prekvapený, keď bude na ňu vyrovnaný super ohľadom, určite ohľadom, čo sa týka boxu. Sme po boxerskom sparingu, po náročnom tréningu, jednom z posledných. A hneď po tréningu vlastne dám tréning takto ľuďom, ako súkromky si robím, pretože nedá sa vyžiť samozrejme iba zo zápasov, teda zatiaľ ne, a ne tu na Slovensku. Nevnímam to jak prácu, ale skôr, že viem mu odozdať nejaké skúsenosti. Keď jeho to baví so mnou, tak mňa baví tiež ho trénovať a keď vidím, že sa snaží, tak super, je to taký dobrý feedback vlastne od chalanov a od ľudí, čo trénujem, takže týmto pozdravím všetkých. No keď som videl aj teraz tú klietku naživo vlastne, tak asi to není úplne sranda tam viesť. Hlavne ešte keď tam neviem koľko veľa ľudí proste v tom hľadisku sedí, tak strašný adrenalín to musí byť. Musia to byť dosť veľké nervy hlavne, si myslím teda, že wow, že čo sa tu všetko deje okolo mňa. Fakt, že tam mám viesť, že tam sa budem ono mlátiť s niekým. Za svojím a vlastne snaží sa fakt na sebe makať a zlepšovať sa. S Marianom som precestoval v podstate celú Európu po súťažiach. Časom sa medzi nami vytvoril aj taký kamarátsky puto a sme vlastne už v podstate, to nie je ani taký čistý, sterilný vzťah tréner a zápasník, ale je to už aj o tom kamarátstve a na tých testách sa bavíme o všelijakých možných veciach. Ale málo to bude len nej. Myslím si, že Marian Jakobík si určite to zaslúži. Vlastne tým skôr, že má tých 7-0, tiež ho netreba podceňovať, tiež ho netreba kategorizovať, že je to čistý zemiar, hej. Vie urobiť prácu aj stojí. Majo hovoril, že popri tom normálne chodí do roboty, to znamená, že tiež to asi nebude sranda, ja neviem, 8-10 hodín byť v robote každý deň a ešte po tej robote proste ísť do toho gymu alebo niekde proste na nejaký tréning dvojhodinový, trojhodinový a podobné veci, asi tiež to není úplne sranda. A mne sa to nedá, že som od Mariana v podstate nepočul. Mariana poznám už niekoľko rokov dozadu a pamätám si to, ako by to bolo včera, keď sa na ňa pozrel, usmiel sa. A ja som hneď vedel, že z neho vyžaruje taká zvláštna energia, hej, určitá taká harmónia a skromnosť. Typ chalana, ktorý zbytočne nerozpráva, ale hovoria za neho činy. Takže neotvára si hubu, ale maká na sebe. A s Pukačom to bude veľmi dobrý zápas, teším sa na to. Si o tomto zápase, že keď Majo vyzval Pukača, tak nemá žiadny problém ho pripraviť o tento opasok. Máme za sebou predposledný týždeň. Chalani by mali byť na vrchole svojej tréningovej prípravy. Majo, viem, že tento zápas je rozdelený na 5 kôl po 5 minútach. Prečo je to tak? Tak prvý rozdiel je oproti bežným zápasom je v tom, že je to titulový zápas, zápas o opasok, takže je to 5x5, to je bez 5 minút skoro pol hodina. Pol hodina času, keď čakáš na zastávke, sa ti nechce stať na autobus, čakať 25 minút, nebyť zavretý v klietke a byť sa tam s niekým o život.
sobotu sa o všetkom rozhodne na zápase Pukač versus Jakubík a lístky si môžete zakúpiť v Sporthouse v Bratislave, v obchode Streetwear, pri Alize alebo na Facebooku Fight Explosion. A úplne na záver máme opäť pre vás obľúbené ukážky techník, tentokrát je to gilotína, ktorú ste mohli vidieť v zápase Hercik versus Hospodár na Fight Explosion 2. A Hospodár zkouší dlouhé přímky a dokázal se dostat Hercikovi na kobylku a tady vidíte, jak se je naskočil. Znovu sú tu pri mne krásne baby Aďa a Veronika, ktoré nám opäť predvedú techniku. Tu už nie je iná možnosť, ako to odbúchať. A lístky si môžete zakúpiť v Sporthouse v Bratislave, v obchode Streetwear pri Alize, alebo na facebookovej fanpage Prepač, Facebook. Fanpage a Facebook. Jem na fanpage, alebo na Facebooku. Alebo na Facebooku, na fanpage. Lebo myslím si, že Facebook sa dá použiť ako alebo na nejak internet, ale Facebook. Alebo na Facey. Na Facebook, na Facebooku, na Fight Explosion. Počkaj. Taktiež sa snaží podporovať aj rôzne nadácie, čo je úplná sprostosť. To nemôžem nikde v živote povedať. Po výzve sa proti sebe postavia Robo, diamantový pukač. Dá sa nejako stručne opísať tento šport? Dal by sa. Veľmi zaujímavý súboj. Aha, má sa Robo bať o svoj opasok? Nemusí, má akože Dorifield dosť opaskov, takže je v pohode.